Volám sa Pavel Durin, som diplomovaným fyzioterapeutom v M-Clinic. Zastrešujem športové oddelenie, v rámci ktorého poskytujeme meranie svalovej sily, kompenzačné cvičenia a poradenstvo. Paradoxne, bežní športovci sú častokrát viac zranení a sú náchylnejší na všelijaké zranenia. Sú spôsobené prevažne tým, že si veľakrát nakladajú, priveľa dlho trénujú, tréningy sú náročné. To je veľký kontrast so profesionálnym športovcom, ktorý má častokrát aj dvojfázové tréningy, ale má kopu regenerácie. Najväčším rozdielom medzi bežným a profesionálnym športovcom je práve regenerácia, ktorá je častokrát podceňovaná, kedy vlastne profesionál môže si odpočinúť, pospať, ide na masáž, rôzne procedúry a ten bežný športovec častokrát musí ísť do práce, nemá dostatok spánku a na tú regeneráciu by som rád odporučil klientom hlavne kompenzačné cvičenia, silový tréning, masáže a podobne. Trh je už momentálne tak presýtený odborníkmi, cvikmi, radami, že najjednoduchšie, čo môžete spraviť pre svoje zdravie, je navštíviť odborníka. U nás v M-Clinic poskytujeme meranie svalovej sily, kompenzačné cvičenia a poradenstvo.